Same sa otvárajú, zatvárajú okná, aby sa nastavila teplota. No, pozerajte, Matúško na púšti, ukáž sa s tou, jaký kaktus obrovský. Tento je môj. Tento je tvoj. Maťko na púšti, Cibeka. Najväčší. Matúško, že nespadneš do tých kaktusoch. Vidím. A teraz ukážte sa, poďme na chvíľočku tam, lebo filmujem. A poďme na chvíľočku do Afriky. Ukážeme Afriku. Afrika, deti v Afrike. Idú až ku jazeru, kde je krokodil. Tu banány, všetko. Koniec sveta. Afrika. Džungľa. Pozrite sa, aké sú tam orchidei, Cibeka. Všeličo. A znova ideme na púšť. Do Afriky na púšť. Poď, zamesené, čo? To je jak napučená uhorka, vyzerá kaktus. Na túto sa ho ide dotknúť. Teraz pôjdeme tam pozrieť, počkať. Au, pripíkol ma. Pícha. Cibeka. A to sú dobré kaktusy, Cipána. Väčší jak Tanička, väčší jak Maťko. Kúkaj, aký kaktus obrovský. Ale tamten je väčší. A pozri, aký tamten kaktus v rohu. Ten musím prerásť. No. Afrika. A ideme dozadu ešte, ideme. A vieš čo? Tam sú také všelijaké tiež. Tu sú také subtropické bambusy a také. Kde je bambus? Toto je bambus. Toto tady. Toto tu. Prerastie? On ťa prerastie, prepichne cez teba, prerastie.